dotkne hociakého tela, časťou tela, jedine čo môže byť, áno, sú tie 2 body. Ďalšia vec. 3 body sú, dajme tomu, hociako zviniete supera, hop, ale to vám ujde. To sú 3 body. Za to sú 3 body. Zapasenie je čisté víťazstvo na lopatky, hej, že superáte, hodíte na hop a tu ho držíte, odpíska super lopatky, je koniec zápasu. Rozhodca určí víťaza. V pasovačke je to, hop, urobíte podbeh a držíte viac ako 3 sekundy. Koniec zápasu na 3 sekundy. Vyhráva ten, kto ide toho supera. Ďalšia vec, samozrejme, hej, keď budete alebo deti budú pasovať, nemôžu podkopávať supera, pasovačky. Nie je to dovolené. Môžu robiť všelijaké tieto pripravné veci, hej. Keď ho chce vyhodiť zo superu, môže ho vyťahnuť vonku. To platí. Čo neplatí, je zdvihnúť nohu. Tak a takto. To je zakázané. Ďalej, čo je zakázané, super vás zdvíha, ja zdvíham supera a on mi zahakuje nohu. Hej, že nechce do vody. To isto, to je zakázané. Ďalšia, čo je zakázaná vec, samozrejme údery boxerské alebo charakteristické kopy, tieto veci. Ďalej, čo je zakázané, treba to aj pozor, lebo v zápale boja sa to bude stávať, hej, že ťahá dole silou mocou supera, ale nesmie chytiť takto hlavu 2 rukami, aby nedošlo k úrazu, hej. Tu môže chytiť, za poslední sa toto robí bežne, hej, že tu sa chytá supera sahač, hej. Tu nadávaj na to pozor, aby predsa tí deti nemajú silné krky, aby nedošlo k nejakému úrazu, hej. Môže takto dole ťahať supera. Ale pri tej súťaži, keď už pôjde do súťaže v pasovačke, tam budú rozhodcovia, ktorí to budú pískať, ktorí to zakážu. Pri nácviku, aby ste dávali telocviku, na to pozor. Ďalej. Takisto nesmiete podkopávať v pasovačke. Tieto veci. Táto sa nás podustajú. Vôbec sa to nepoužívajú. Ďalšia vec. Keď sa, môže sa stať, že sa super zlákne svojho supera, hej, takže si sadne. To je napomínka na pasivku, že sa bojí zápasiť, hej, alebo že napríklad do konca, neviem, 20 sekúnd a vyhráva super a ja utekám, doma chce vytlačiť a ja utekám, hej, to že nie je pasivita pod supera. Ďalšie, keď už sa dostali, že supera sa na zemi v pasovačke, tu už prerušíme zápas, dáme do postia, alebo super robil 2 body. Ináč zapasený hod sa prechádza tu a sa tak majú také smarty, hej. Už by chcel zapasiť na co. Hej, toto už prerušíme, hej. Zapasenie sa normálne pokračuje, hej, do budovania akcie. Ja to preruším malú otázočku, čo sa týka toho, ak je tam rozhodca, je priamo pri tom inom, áno, to povedať, áno, to ďalej, vyšiel to, ale hovorí, má nejaký signál na to? Áno, rozhodca podľa pravidel za posledný takisto postačí podaj si ruky s rozhodcom, rozhodca začína stretnutie, hej. Druhý rozhodca sedí, má časomieru a tretí rozhodca dáva body, hej. Rozhodca, čo je na žinienke, je žinienkový rozhodca, ten dodržuje pravidla, hej, aby náhodou, keď on vidí, že niekto, že a lámu si prsty, hej, búcha po prstov, rozpíska, hej. Rozhodca presne to on môže dokončiť zápas, hej, tak ako v boxe. Áno. Rozhoduje iba váha, alebo aj ročníky? Aj ročníky? Tento projekt je prvý pilotný projekt je namenený na deti 3. a 4. ročníka, hej. Pre deti 3. a 4. Viac nie, vyšší nemôže. Nie, teraz nie. Tento rok, lebo chceme vyskúšať, ako to bude, a toto, ako bude záujem, takže 3. 4. ročník. Pri určitom počte faulov má superbot. Pri pasovačke. Áno. A aký je to počet? Jeden. Prvé naplnutie a druhé už je bod. Sa upozorní. Zápasník sa upozorní prvýkrát, druhýkrát a potom sa ukáže vlastne pasívny a bod pre supera. Pri takom, ak bude druhé naplnutie, bodové naplnutie, prvé je iba slovo naplnutie, druhé je bodové a tretíkrát, ak fauluje supera, je to očividné vylúčenie, hej. No, musí ho tak sa nestáva čas. Ale je to, hej, napríklad, že zápasia a tam tento emočný nezvládne, že dá facku, tak vtedy je automaticky vylúčený, hej. Agresívne. Presne agresívne. Nemôže byť. To už rozhodca si ho striehne. Zavolám, nie? Poďte, si vyskúšame.
Aj upolové cvičenia. Dobre, keď chcete nejaké do telesnej výchovy zakomponovať, hej, sú tam jednoduché, hej. Kto koho vytlačí prvé, hej, upolové. Dáva sa to napríklad tomu na čas, hej, že 20 sekúnd, hej. To je dostatočný čas, 20 sekúnd. Poďte, ja vás pozývam, poďte na žninku, ktorý je predločený pre tuky. Poďte si vyskúšať, hej. Poďte. Nehábite sa, hej, že... Tak, hej, že prvá súťaž, hej, že kto koho vytlačí, hej. No schválne koho, hej, že... 10 sekúnd. Kto koho vytlačí do žnienky, hej. Pri tom cvičení sa robí takisto, že sa dodržiava nejaký kruh, ale do žnienky. Áno, čiaru starší, máme si čiaru, jedna čiara, druhá. A tak boli balové, keď sú čiary, dajme tomu, že sa učí, alebo na zlázkej blízku, kde sa učí. Ďalšia hra je, že sa chytí jeden, najprv, aby to bolo podľa toho, a kto koho bude ťahať, utiahne, hej, ďalšia je potrebná, hej. Pritom deti zároveň aj posilujú. Dobre, ďalšia hra je krpom, kde sa dotknú chrbtami a kto koho tlačí, hej. Kto koho vytlačí vonku do ženienku. Pritom už deti musia pracovať aj s ťažistom, musia rozmýšľať, že ako zapracujú, dávaš posilujú nohy, strej tela posilujú. Ďalšia hra je... Toto ja osobne využívam napríklad pre gymnastikov, aby sa rozhýbali trošku, rozhýbajú nohy, rozhýbajú chrbát. Toto je naozaj dobrá vec. A ďalšia, môžeme na jednu ruku, že sa chytíme takto, veľa peste a kto kolo, hej, že bude ťahať takto. Ťaháme a ťaháme, tak sa ťaháme. Hej, že musíme zistiť ťažisko, presne ako kolega, no, a ideme ťaháme. To isté, samozrejme, druhou rukou, presne. Ďalšie hry, pilachty, zase takto. Ďalšie hry teraz už na ramena, hej, oprieme od seba iba ramena, ruky dáme tak krvať a teraz takto. Samozrejme, pritom už keď aj vysvetľujeme tým deťom, hej, že nie sú tak späť, hej, musia sa trošku znižiť to ťažisko predsa strej tela, hej, lebo tak budú tak spáť. Tendencia detí je na vysvetlivý noha. V žiadnom športe sa nesmie na vysvetlivý noha. To je na vapura. Čiže ja si vyššie, tam sa zvedná. Keď sa vyššie, a môžu vytrasovať. Sa hýbujú. Potom dá sa ďalej, ďalšia hra, to už je trošku náročnejšia. Hlavami, no viete, že deti majú slabé krky, tak si opnú hlavy o seba, hej. Tak, ušami, hej, a tlačia. Koho tlačia, to je ďalšia hra. Ináč je to dobrá vec, lebo si všimnite, v žiadnom športe sa nevyužívajú mostové cvičenia. V ruskej telesnej výchove, tam som veľa pochodil, v Rusku, Bielorusku, tam je to telesné povinné dokonca, hej, že mostové cvičenia tu každý, hej. Mostové cvičenia málo kto možno z vás pozná aj na telesnej. Je to spevenie krku, ramien, hrudníku, hrudného svalstva, hej, medzirebrového. A takisto na koordinácii je to dobré. Vidíte, veľa futbalistov hlavičkuja sa zrania, spadnú sa zrania, hokejisti na Lazhamantíno sa zrania, hej. Také mostové cvičenia, také jednoduché, ktoré spevňujeme krk deťom, hej. Jednoduché, hej, opriem čelo, ruky dám do trojuholníka, keď ich učím stojku, ináč je to dobrý základ, spevňuje krku na stojku na rukách, na hlave. Môžete, a robím tento pohyb dopredu, dozadu, doľava, doprava, hej, dopredu, dozadu, doľava, doprava. To je také aj pre tie ťažké deti, čo majú nadváhu, obezitu, hej. Tam treba dávať pozor, lebo krk nie je taký silný, že by udržal celé telo. Ďalšie cvičenie, ktoré je už také pokračovanie, hore z nôh, hej. Hore. Takisto dopredu, dozadu, doľava, doprava. Pritom deti si tie krky rozcvičujú, hej, keď vidíte tých zápasníkov, fakt majú také krky, hej, že majú tenké. Vidíte? vidíte kulturistov, oni sú takí veľkí, ale krky majú tenké, to vieme, že je kulturista, hej, pritom to je, nie je sumerné, nie je to pekné telo, hej. Ďalšie cvičenie, čo už je ťažké, čo sa robia gymnastické mostiky, neviem, či to skúšate na telesné gymnastické mostiky, asi málo čo. Obyčajný zápasnícky mostík, hej, že tu deti mostujú, tu sa musia napríklad udržať a tí už skúsenejší robia, hej.
To už je skôr tá špeciálna. Ale je to takisto spôsobene. Zaberajú vám až sval, až ku krížom, sval to zaberá, široký sval krca. Takisto vám zaberajú zadné striežené svaly, výškový sval, ak robíte ten pohyb, zaberá to. Ďalšie, čo sú, to už je pre tých pokročilých. Ďalšie, čo môže byť pre deti, je a keď sa vytláčajú, to už znamená do toho, dávate to ramenné kúzro, lopatkové, sval, všetko. Ďalšie, čo je také ešte, čo by mohli v podstate deti zvládnu, lebo sa nám stáva, že prídu deti na zápasenie a druhý tréning už to robia, že v tých deťoch to je. Len sa netreba bať to využívať. Jasné, že aké sú podmienky, ale v tých deťoch to je, aby sa to naučili, lebo to chcú vedieť, takže dá sa to naučiť tie deti. A v tom veku tých detí, prvý stupeň mám s tým skúsenosti, už robím asi 8 rokov s deťmi takými malými, dá sa to rýchlo naučiť aj obezné deti s nadváhou. Ja mám chlapca roku 2007, Paťo Bek, že nemusím hovoriť na kolegovi, on má nadváhu, má také komodné pohyby ten chlapec, 60 kg má, taký ročný. Tretia. A dokonca vie mostové cvičenia, vie obehovania v moste, on má nadváhu chlapec. Dokáže urobiť toto, má nadváhu, že preskočí do mostu a obehne. A chlapec má nadváhu, ale dokáže to urobiť. Luberda. Áno, presne. A to nemal nadváhu. Trošku tam bolo. Ale tak bolo, ale nie v takom veku, A dokážu tie deti. Máme chlapca, ktorý trénuje na presne v tomto oddieli, Dan Ochmel. Má ešte viac kil, má 72 kg. 73 a skočí práve vzad. A dá sa to naučiť, tie úpoly to nám pomáhajú. Ďalšie, čo som odskočil, tie špeciálne mostové cvičenia na ten sprameník kroku, že vykopávam nohy. To sú asi také jednoduché pre tie deti, ale sú tu, jak som povedal, tie prechody v moste a preskoky v moste. Je to dôležité, predsa neposilme len biceps, ale celé telo sa snažíme posielať, takže aj ten krk má svalstvo, všetky to, treba aj toto sprevňovať. Celé vlastne to zapasenie alebo tá pasovačka vychádza z základnej gymnastiky. Kotule vpred, kotule vzad, kotule letmo, všetko to, čo by ste teda robíme na hodinách telesnej, by to mali vlastne využívať v zapasení. Neviem, ako sa využíva gymnastika, ako sa robí gymnastika na školách, ale ja sa jej venujem a viem, že to je veľmi dobré. Veľmi dobre to napomáha potom ku každému jednému možnému športu. Napríklad hokejisti chodili ku zápasníkom, hlavne kvôli tej stabilite, kvôli tým pádom, že by sa nezranili. Ďalšie, to teraz som si ukázal vlastne cvičenia z postoja na tie úpolové hry. Dajú sa robiť teraz aj na reakciu úpolové hry. Že si superi sadnú chrbtom k sebe, to sú také tie základné sedové. A po ľavej ruke, dá signál a kto skôr. Signál. Niekto poprosím zakričať a pískať. A niekto rýchlejšie za supera. No, teraz sme veľmi rýchli dvaja. Každý chce vyhrať. A dá sa to takisto na pravú stranu. A teraz sa dá ďalšia. Lahneme si, dajú sa, že hlavu vedľa seba, alebo takto. Keď už neujdeš. A teraz takisto na signál. Aj tu má rýchlejšie. A je to hráve, deti majú z toho radosť. Oni v tom sú tiež, my sa to vyskúšali pred rokom a pol a strašne to chcú a majú to radi, cvičia. Aj reakciu, aj normálnu slovo, aj... Potom ďalej sa dá zapasiť z kolena, už mám veľa operácií, takže z toho sa dá, že kto toho zhodí. Je to super, lebo zvolená deti nemôžu učiť na tých úpoloch, na úpolových cvičeniach a hody. Lebo fakt, keď deti pokiaľ dobre tú gymnastiku, on plne si dých na kolenu, dých na dých. Zase, keď je na kolenách a keď ho hodíte, tak sa určite malo sledovať. To sa v podstate nič nestane, lebo to keby robil kotu, pará kotu, už do kotu. Nie je to zvyšky. Dá sa ďalšie, že stojí tu posunutý deti, že stojí a chytá, že a kto koho potiahne, kto koho potiahne. Takže tak, dá sa, že len čisto ťahať, alebo teraz jak Maco, že kto komu zhodí.
Čiže to je ďalšia taká hra. Potom také špeciálne sú ťažšie, ale pre tie deti, ktoré zabáva, že si vyloží jedno koleno, tak, ruky dajú tu, aby si neprekrižovali tie ruky, ale tak, že kto tomu chytí nohu a kto ho zdvihne hore, dajme tomu, hej. Takisto jedna druhá noha. Môžem ja? Viem jedno cvičenie. Nahnite si prosím vás. Na chrbát. Nohami od seba. Položíme dlane na rameno, dajeme ho mne. A mojou úlohou je vstať, jeho úlohou je tiež vstať. Rukou ho tlačím dole, aby nestal. Štart. Upočím sa zasekli. A druhú ruku pri tom nepoužívame, hej? Takisto vodná opolová hra. Dokonca deti k tomu aj brušný sval vstupujú. Nič sa im nestane, lebo ležia celý čas. Ďalšie, už také komplikovanejšie. Teraz ďalšia loha, to aj nemusí byť súťažnou formou, ale najprv tomu dáme tomu bez odporu supera. Že musíte čo najrýchlejšie robiť také osmičky okolo neho, že točiť sa. To je na koordináciu na rýchlosť noh, ale je na silu dole, alebo on to musí podržať celú. Ďalej už ide ťažšie, stále bez odporu supera, ale ťažšie. Bez rúk, že musíte točiť bez rúk, točíte bez rúk. Snažia dotýkať deti tým grudníkom lopate supera. Teraz odporom dá niekto signál, tréner dá signál, ktorého cvika zapíska, točí a Maco je spodný, on nesmie dovoliť, aby ja som sa dostal za neho, a on sa točí tiež. A je boj, Je to také zaujímavé v hlave pre tie deti. Ďalej, čo môže byť z postoja, aby sme to trošku obmenili. To každý pozná, ruky za chrbát a to komu šlapne na hlavu. Na sekundy, alebo dajme tomu, keď máme málo žiakov, menší počet, dajme, že na 5 vyťazných šlapnutí, to komu šlapne. To je zase reakcia noh, tie zápasníci rýchle pohyby, Ďalšia hra, ukážeme v rýchlosti. To sa komu bude, dajme tomu, dotkne jednou nohou, Super nesmie dovoliť, lebo sa nám stáva často, že tie deti ešte nechápu, tí prváčikovia, a že oni si naraz chytajú nohy, No nikto. My sa snažíme učiť, že keď je ten obranca a napríklad Maco útočí, ale sa snažím dávať nohy dozadu, že by mi nezobral. A sa učia reakciu. Takže kontrolujú supera, rýchle pohyby nôh dostávajú. Ďalšia hra sa dá, že dvoma rukami chytiť nohu, takto. Nie jednou len dotknúť, ale dvoma už chytiť. Ísť do toho záberu, do uchopu. To je ďalšia hra taká. A tretia z toho najkomplikovanejšia je, že už aj keď máš, v zápasení to ešte nič neznamená. Môžete aj držať supera hoci, ak vám bráni, Takže tretia taká úkolová hra je ho chytiť a zdvihnúť ju, Úloha je zdvihnúť supera v nohu, Vtedy až na bod. To sú také tie, samozrejme ešte pochúte zápasy. Na jednej nohe a to komu donúti, že tak sú. A skončím, keď ja už vystúpim vonku, alebo stajkou alebo na Dunaji, mám super bod. To sa robí tak, že sa robí, dajme tomu 5, 6, 7 kopov mŕtvych chlapcov, tiež v kruhu alebo vo vymedzenom priestore. A teraz kto koho vytlačí vonku, kto vyhrá, kto sa im nakoniec takto vyhral. Teraz som sa musel povedať, ale som rozhodol. Týmov štorných cvičách sa došli. Ďalšie také neupolové alebo polopolové hry, čo môžeme, sa to volá buď sudy. Skáčeme sudy, ukážeme s Macom, Maco sa točí, hop, a točí sa, hop. To je také komplikovanejšie na tú gymnastiku a na cenné, za jednu zimnej. Ešte zvykneme robiť kolotoč na také... Kolotoč, neviem, však poďte si vyskúšať, poďte kolegovia. Láhneme si. Je to jednoduchá naháňačka, kde chlapec dáme chlapca, alebo teda jeho. Aj dievča. A dajme tomu jeho. Jeho úlohou je nedať sa chytiť a ľahnuť inému človeku, ktorého budeme naháňať. Čiže utekať. A láhni si tu mne. Poďme si tam nechať a Ivo, chytím, on môže naháňať ja a ja zase utekám. A takto môžu byť viacerí, keď máte dosť veľkú žnienku. Ja to robím hore na Čerdakovej.
Mám normálne jednoduché žnienky gymnastické. Dám krížom a tam sa dáha, tak tu naháňame na 50 minút, 10 až 6. A je to dobrá skúška, rozhodnanie a tie deti sa vyblúdnú pre telesno a potom môžeme tým robiť telesno v pohode. Niečo som si všimol jednu vec, že je dôležité pri tom dobré dýchanie, lebo ak sa človek veľmi rýchlo udýchá, má tmolu. Aj predsa si myslím, že každý, že zápasník je len hora svalov, ale keď je čím väčší sval, tak sa skôr taký sličí a skôr sprednete a skončíte, čiže odídete. Také pohode cvičenie sú vlastne robené na to, že tam ide zaťaženie, zatlačenie, vnímaš možnosť na nieku, tak to je dýchanie také. Napríklad, napríklad zapasenie, hej, má koršu, je to prehľad. Hej, zaberete super, a na iný jak, ale vlastne ja mu stlačam hrudník a tie medzirebrovy svaly všetky spevňujem. Hej, dá sa tak robiť, že len chytať, mačkať, aby keď dieťa predsa malo ten hrudník silnejší, že môžeme aj také robiť, že chytí supera a ťahá a mačka ho jedno druhým. Zapasenie je taký boj, že hop, a musíte prehodiť, preto máte 2 body. Ja to musím udržať. A pritom deti spevňujú, hej, svaly paží, Aj s tým dýchaním tam je to. Čiže zapasenie taký celé zosňujú tela, tie polohy, takisto judo, taekwondo. Ešte v tej pasovačke ako získať body, alebo aké chmaty na to použiť. Tak, presne. Tak jednoduché, čo je, si videli, že vytlačiť, hej, to máte bod, 3-krát vytlačíte supera, no potom, že nie je akoby technická preváha, zapasenie končí zápas. To je jednoduché vytlačenie, hej. Potom snažte sa, keď deti, predsa fyzika, hovorím veľa, zapasenie o fyzike, hej, že keď tlačí do vás super, no vy ho poťahnite na zem, on buď letí, alebo si, tak ja to viem, že nabije držku a rozžije žinienku, hej, že spadne pekne na zem. Nie všetko o skyle aj o tom rozmýšľaní. Ďalej, to sú také tie, ako ľahko získať body. Ďalej, už ťažšie získať body, to už je zápasnická technika, vám super do vás páči. No a vy robíte podbeh, hej, podbeh pod páč, hop, a už ste dá super. A už len dvihnúť. A buď už dvihnete, alebo keď ste silné, tak ho vytlačíte a máte bod. Pozor na to, že idete vytlačiť supera, a ho vytlačíte, on zahodne a vy vystúpite von. Hej, super má bod. Že šikovnosťou obabrať, hej, keď niekto väčší, takší. Keby som to človeka chytil, zdvihol a vyhodil ho von z toho kruhu, Tak za čo dostanem body? Len dvihnutie, body za dvihnutie, a za to už tu je druhá rada. Hej, keď už mám zdvihnutého supera, hej, bude to ťažké 3 sekundy, určite to bude ťažké. Tu ho držať, čo najviac. To je 3 sekundy, a keby si dali supera na lopatku za poslední, hej. Čiže tak. Ďalšie, čo sa dá robiť, čo sa dá skúšať, je pre tie deti, že sa držia za páže alebo za tlačia, hej. Že ho potiahnuť za ruku, hop, a ho dopáčiť celé za super, hej. Pritrh za pážu, hej, to sú chmaty z grécko-rímskeho zapasenia, hej, že tu tlačí super do vás, ho držíte za pážu, a jak tu je hop, len ho potiahnete, hop, a tu ho vytlačate von. Alebo zdvihnú. Alebo zdvihnú. To sú techniky. Ďalšie sa hráte pod krkom superovi. Preto je to koncipované tak, že neočítam tam žiadne chmaty, lebo tá slovačka má priláka deti k zápaseniu ku polovným športom judu, aby to bolo také pre tých amatérov, hej, že fakt ide o toto vytlačenie a vlastnou šikovnosťou, aby to ten chlapec, tá dievča rozmýšľalo, aby vedelo zdvihnúť supera. Tak vlastne tým zistíme, že či je to dieťa nadané pre polové športy. Hej. Lebo môže byť šikovný futbalista a mali sme takých, že futbal hraje perfektne, aj Maradona, a nevedel robiť kotu spredu. Čiže... A ak bežne spadne len, že sa zápasia a len spadne? Jeden z Aha, nich sa nedie? tak je, keď napríklad, že tlačíte super, sa dotknete, super má 2 body. V pasovačke. Je tam 2 body, že hej, alebo keď vy strhnete supera. Iný dotyk ako... To je prvý dole. Hej, to na to už je rozhodca, hej. Že kto sa... Zmiešané družstva? Nie, chlapci, jedno družstvo a dievčatá. Ak bude záujem, že zmiešané družstva, ale zase to bude nefér, hej, že budete 2 dievčat a tie 2 chlapcov. To už je také družstva. Presne, radšej nie sú družstva dievčat, družstva chlapcov. Minimálne 7? 7. Teoreticky dá sa dohodnúť, že 6, že keď nemáte dosť detí, tak to máte 6, dá sa už môj okolo. 3 dohode, ale 3 všetky. Ďalšie, čo sa môže, že supera chytíte za jednu ručku, hej, chlapec chytí chlapca a ho ťahá vonku, hop, a ho vyhodí.
za jednu ruku ho ťahá, alebo ho ťahá takto. Lebo v tej zápasení nikdy nemôžete ťahať supera na seba, lebo to využije. Ale v pasovačke môžete, hej, a potom honklúhnete sa a ho vyhodíte von, hej. Za to je bojky. Ďalej môžete, že chytíte takto, hej, pod, alebo takisto vytlačíte, lebo máte silu a ho vytlačíte. To je najlepšie, keď idem zo spodu. Ruky, keď sú zo spodu, sú vo výhode. Predsa aj zápasník nemôže dávať ruky tu, lebo naloží ruky, tak buď sú chmaty, alebo podkopávania, hej, že sa nejaké chmaty vykonávajú. Ruky by mali byť viac zo spodu. Vždycky, aj v tých polových hrách, aj v jude, tu máte, aj keď vám super chce sa otočiť na nohy. Tu keď ste znútra ruky máte, že máte tu ho kontakt. Ja mám kontu. Tak viete si ho kontrolovať, hej, že vám neurobí nič a tu si ho kontrolujete, hej. A stále si ho kontrolujete, stále si ho kontrolujete, hej. Sem tam sa stane, hej, že kolega teraz mne pichol do oka, ale to sa stáva, hej, v týchto športoch, hej. Treba na to aj pozor, keď rozhodca to vidí, niekto vypíska, lebo to sa nič nestane. To on proste, Stále sa pri zapasení Zapasení, hej, zapasení je. Ale toto nie je dobré. Nemyslím za čas toho, ale za bránu. Nie, to nie je. To je nie, keby si mali dlhé vlasy, ako rockery, punkery. Ja som, že vás budú superiť. Baby sú zakarené strašne. Oni ťahajú, štipu, to keby si... Dievčatá sú veľmi... Dievčatá sú zakernejšie. Toto som sa chcel spýtať, Sú zakernejšie, hej. či upozorňujete, lebo ja si myslím, že pri tom nadvihnutí a nesení, ten, čo je nesený, nadvihnutý, ten nemá šancu. Hej, a keby mne sa to stalo, že niekde na ulici ma niekto tak lebo už keď ma drží, tak ma môže hodiť, ja tam nemám šancu v tom zobrať. Preto ja som sa kvôli oslobodeniu uchýlil ku pohrísnutiu, podkrutiu, poštekleniu, aby som sa zobrať, či ti to nenapadne a toto nerobia. Presne, preto my, ako keď bude rozhodca, keď ho bude super, ja budem držať, hej, na srdce, hej, ale ja deti budú sa snažiť čekať, že my budeme na to dať pozor, nie že bude ho držať a on ho tak hodí na zem. To dávame pozor. Bez bodu faul. Dávame pozor, aby predsa, lebo keď dopadne z výšky, sám keď človek padá, ja nesprávne späť, tak si vybíli a si predstavte, že ešte má čo na mňa sa zdvojí sila, energia a keď to dopadne 180 kg na hrudník, tak to je sranda. Čiže ak bude ho držať, čo sa tam bude blízko pri ňom, keby náhodou tak ich chytí a keby náhodou celý tak to zastaví. A to sa dávalo na super harmonii o bezpečnosť. Všetkých športoch o bezpečnosť musí byť tam musí byť naozaj rešpekt tých pravidiel. Pravidel sa dá do všetko. V reálnom živote to neplatí, keď vás niekto zdvihne, kľudne mu dajte jednu do oka, máte dva pokusy. A môžem, ako držím za ruku, môžem s ním behať dookola? Dajme tomu, že vyhrávam. Áno, to som zrejme, že vyhrávam. Vyhrávam, situácia je taká, ja nechcem, ale toto tak takticky, rozumieš? Ale ja uteknem, ale ho držím. Hej, u detí je to tak, že oni sa budú, u detí budú tak, že viac sa budú naháňať, že to bude hravé šalenie. No, ale to môžem využiť, nie? Môže, jasne. Pokiaľ to nie je tak, že evidentné, že on chce urobiť niečo a ja vstupujem, že utekám, hej, že sa točím okolo neho. Nie, pekne ho držím a naháňam sa dookola. Aj zapasenie. Ja to rozhodca by som to odpískal zapaseným spôsobom. Lebo aj zapasenie tak, že keď vyhrávate napríklad jeden bod a je minúta do konca, alebo 30 sekúnd. On má pasivitu. Hej, že kontrolujem, hej, dávam si pozor. Tak, hej, si dávam pozor, lebo predsa na čo budem utočiť, keď vyhrávam, hej. Aby som nie, že urobím zlý útok alebo iných mát zle a super, to už tiež treba trošku taktizovať, je to aj trošku rozmýšľanie, že to som je, ak napríklad nikoho napomínajú, alebo niečo podobné čas stojí, vtedy... Áno, vždycky, keď rozhodca zapíska je prerušený čas. Zapasí sa 3 minúty, čistý čas a to rozdielna napríklad minúta a pol. Máme skúsenosti, že tie deti, že oni nemajú ten práve bolesti, že vydržia, ale predsa dochádza únava, aby sa neznamenali. Že tam máte na zemi švihadlo, ešte ja poznám takú polovú hru, ktorá by sa dala robiť aj bez žinienky, lebo tam nehrozí žiaden pád. To je napríklad so švihadlom, alebo nejaký popruh. Dať si, treba zložiť švihadlo za pás, to za tomu komu možno, že chcete o tých hrách, to je tiež jedna hra, to komu vytrhne. Alebo potom nechať dlhšie ako chôže sa ťahá po zemi a skúpiť, to komu stúpi. Áno, presne tak. Teraz môžem ukázať. Alebo aj kapesne, stačí aj kapesne.
A do tomu, hej, ten kapestík zoberie, hej. Super, nesme dojde, by som dostal super za chrbát. Potom ďalšia hra je, keď máme po švihadlo, otočia sa k sebe chrbtom a kto, nie je dobré mať taký dlhý švihadlo, lebo to vždycky je remíza, lebo aj on keď prvý ťah, tak ešte je stýni chytiť. Treba tak krátke a kto komu, hej, že vyťahne, hej. Takže tak, hej, že na signál, tak sú vystretí. Okay. A kto to vyťahne? A teraz ten nižší nemal výhodu, teoreticky mal ju mať, Keď mal proti sebe taký šifóner, dal bodíček mal. Presne, pri tých menšie váhy sú obratnejšie, rýchlejšie. Predsa tie ťažké vájky, prečo zapasie tam končí zápas 2-0, 1-0, 2-1, 3-2. Lebo ťažko sa robia hej, u tých ťažkých váh body. Napríklad vidíte, malú váhu 55, tam skončí 20-20 zápas, tam sa kúsne naháňajú. Predsa je to tým zložením tela, aké sú pohyby, predsa, že sú... 21. Takže ešte máme čas. Môže byť aj obyčajná hra, takisto to patrí do polov, preťahovania lanom, hej, buď jeden, alebo sa viacerí ťahajú lana, hej, ďalšie. Napríklad, keď necelkom zabrala do takých duchov, hej, presne. Potom ďalšie sú také jednoduché hry, brandy vrabce, to poznáte, že sa otočia chrbtom, čierne, červený a tak ešte modrý, hej. Robíme tak, ale ináč je to dobré takto, hej, keď sú napríklad, môžem poprosiť? Sú? Počúvam sa. Nie, keď zvykaj sa to tam. Hej, chrbtom. Brandy vrabce, hej, alebo čierny, alebo čierny, červený a tak ešte modrý. A tie deti musia už počúvať, ten sluchový, musia stať. Áno. To isté aj v zapasení, hej, že super vám naznačí pohyby, aj v pasovačke môže vám naznačiť, že hop naznačí, aby sa nemôžete spanikať, kde urobiť obranu, lebo máš na ten druhý štart, tretí štart pôjde, hej, po tých nohám alebo potom, hej. Ďalšia môže byť varianta ranný vrabce, takto otočí sa, hej. Toto, vidíte, sa otočí, hej, hop. Áno, čo je to? To isté, len dotýkame sa chrbtami. Ďalší spôsob je, teraz doniesli, neviem, či poznáte Lohyňa, máme niečo hovorí majster sveta, ktorý je Slovenské tretie z olympiády. Teraz ukázal nejakú hru, čo som mal spredené reprezentanti, ukázal hru, tak sa dajú deti do kruhu, kde môžem poprosiť. My sme jedno družstvo a vy ste druhé družstvo, hej. Ja som tréner, telocvikár, zakričím, sa učíme, že my sme jednotky proti sebe, dvojky, vždycky proti sebe. Teda zakričím, že jedna. A ja musím sa dotknúť lopty aj rýchlo zobrať. Ja keď sa dotknem a má čo nachytí, má super bod. Hej. Nie, má bod. Znova ideme, hej. Zakričím teraz 2. Hej. Tak? Bod on. Ale teraz rýchlo, ale áno. Teraz zase jednička, hej. Maco chytí loptu, nechytí, čakáme. Aj to sa stalo, hej, a teraz zoberie on. Alebo taká sa stala situácia. Tvoj Maco, hop, jednotka, ja som tak skočil a on mňa chytil a ja som sa ešte nedotýkal lopty. Čiže ja mám bod. Že som si vybabral. Treba tak trošku špekulovať, že deti majú trošku ten hravý charakter, hej. Po prípade tam treba zapojiť aj dvojky. Áno, jasne, že treba tak, že sa strieda jednotka, dvojky, trojky, hej. Najprv sa hraje, keď sú viac dvojic, hej. Predsa sa strieda a on čaká jednička, že pôjde, prvo po jednička, že čaká, že pôjde. Ale rýchlo dá dvojku. Môže napríklad je to, že ja to pekne tej lopte a prebehnem ďalej. Nie. Musím sa na svoje miesto. Nie na svoje miesto, na svoju čiaru, hej. Ty sa učí, že tu je aj jedna čiara, že tu je dvojka. Čo mi napadlo, že hneď prebehnem na druhú stranu. Nie, to má super. Najsiete jemu. Takže tak. Sú také loptové upolové hry, v podstate to je na reakciu pri iných ostatných loptov, hej. To je nejaká trošku iná. Hej, to je taká meka. Mali ste v ruke? To je taká meka, to sú také meké. Malikanka. Aj na Vivianu, predsa, keď niečo dostane na Vivianu, tu máš často doma kúžok Viviane, to, že dostane 500 loptov, tak to už nehrá. Klasika, ako nahraje lopta niekde v telocvični, niečo prvé napadne chlapcom. Pecka, ešte to nie sú okna. No, práve. Dobre, ďalšia taká zaujímavá hra, to je na reakciu, poď nás to poprosím, to budeš teraz asistentka. Na signál, reakciu.
vždycky základné postavenie pri každom vykonaní cviku stojím, buď takto. Najlepšie u zápasníckých postoj pre zápasníkov, ale pre deti obyčajné nie. Stačí len tak sa postaviť. A ja dám teraz signály. Hej, na brucho, na kabát, kotu vpred, výskok, na brucho, výskok, výskok, výskok. Víte, a teraz už deti musia rozmýšľať, lebo keď ja mi tak väčšinu dávať na schvál, že trikrát výskok a pojeme kotu a on vyskočia, hej, čo sa deje. To je takisto dobrá hra na reakciu. Ďalšia, čo môže byť, že to isté robíme, ale už tam dáme aj gymnastické veci, že kotul vzad, výskok, premet bokom, judopad, hej. Také, už také trošku na ten rost, na reakciu. A ináč sú dobré hry aj na úpoly, sú to úpolové hry, takisto aj gymnastika, všetko jedno s druhým zapája. Na rýchlosť. Ďalšie, čo by sa dalo využiť, to sú tie špeciálne zápasnícke, že hej, musí hop, od Angličák, to keď za nás dosť žiaci dajte 10 Angličákov sú vybavení. 20. Alebo 20, takže tak. Ďalšia taká hra, čo ma veľmi napadne, lebo si spomeniem. Takto som. A čo ma riekneš, tam sú dieťa otočí, hop na jednu stranu, hop, to je na rýchlosť nôh. To už je ťažké. Vidíte, tie deti, to sú oni komodné, a oni sa budú chcieť, oni budú takto, a budú takto, budú sa rýchlo pretáčať, hej. Čiže, alebo pomaly budú robiť, tak, alebo sa budú po kolenách, hej, to je. Hej, takže tak. Potom také špeciálne zápasnícke, čo už zápasníci presne na obranu potrebujú na útoky, takzvané priskoky, hej. Pri tých priskokoch dieťa si precvičuje chrbticu. Je to dynamické cvičenie, ale nemôže sa zraniť pri dobrého cvičení. Ukážem z boku, že pri skoky začíname stať ďal. Hlava je hore. A idem tu. Ruky dám tak, medzi nohy tu. A idem dole. Hop, hop, hop. Najprv pomaly nech si skúšam. Pritom si rozcvičam prakticky od krku, krčnú chrbticu až dole. Stehno a tu. Tu a dole. Také prvé cvičenie, čo aj zadýchajú sa tie deti, aj koordinácia, hej. Vlastne také tie prirodzené pohyby si držia tie deti. Ďalšie, čo môže byť vhodné na úpoly, to volá výsedy. Veľa detí si milia takto robí. Výsedy sú také, že postavím sa z boku, zdvihnem jednu nožku, druhú dávam krížom, hej, a si sadnem na zadok. A vrátim sa a zase zdvihnem na zadok. Zdvihnem na zadok, pomaličky, hop, a ide výkon. Čo najrychlejšie. Cvičenie je na nejakú špeciálnu činnosť, napríklad pre na prechod, na zasúpera, keď som v parke. Ale dá sa to robiť, aby neboli zápasníci, ale mali ten pohyb prirodzený, aj rozhýbané bedrové klby, pangu, všetko jedno s druhým. Takže ste breakdancer, hej, vlastne? V podstate. Ďalšie sú také... Ďalšie sú také cviky, že takisto priskoky, ale na jednu nožiky to máme, hej, hop, hop. Tu. Musí dieťa vlastne stiahnuť sval, potom aj strečuje, rozťahuje do tej únosnej miery. Rozťahuje tu, hop, a skráti, hop, takisto chrbát. Koordinácia a aj rýchlosť. Dostanete zápasnícke pohyby nogu, ale to aj na bežný šport dostanete rýchle pohyby nogu. Neskúste bingu, hej. Také ďalšie, čo môže byť vhodné pre tie úpoly. Ešte hráme, na začiatku občas sme hrávali basketbal alebo rugby. To je taká šalenina, ale je veľmi dobré, lebo my sme to robili akože na malý stoj, ale dá sa to robiť aj na kolenách. Dáme loptu a snažím sa po kolenáčky, dáte si žinenku na jednu stranu, na druhú stranu, do družstva a teraz po kolenáčky sa snažím loptu položiť na touchdown, na žinenku super. A čo môžem robiť super, loptu mi vytrhnúť a snažiť sa to bojovať, tam už alebo ostránostnícke. To je taká špeciálna zápasnická hra, ako basketbal. Ja som to hral, ale v stoji, keď sme nemali dosť veľké žinienky. Na basketbale sme mali basketbalku, ale bežali sme s ňou. A potom strieľať na basketbalu. Áno, a pokiaľ dlho čakáte, to basketbale je možno dobrá hra, lebo pokiaľ sa oni rozhodnú prijavu, to zapasím vás, jak bulldozer zrovna, hej. To rýchlo musíte nahrávať pohyb rýchly rúk, hej. Taká prísprava. Áno, tak prísprava repetícia. Ďalšie také, čo je dobré, veľa som si všimol, že deti na telesné robia zlé drepy, hej.
alebo lebo dávajú nohy pred špičky, čo je zlé, až drepo. Aby si tie deti posilovali aj tie stihné svalstvo, aby nemuseli do tie Z-drepy, ako budú mať 20 a budú mať 3 plastiky, hej, lebo tie robia Z-drepy, potom im odíde predný krížny väz, lebo neviem, či viete, keď robia deti drepy dopredu, tak sa viac naťahuje predný krížny väz, ako by sa mal, hej. Po tomto čase sa roztrhnúť v vode. Keď si všimnete malé deti, keď sa hrajú, keď svoječku, tak sa hrajú. To je ročné, ne? Toto je správny drep. A toto by malo mať každé dieťa pri tom drepe. Takže také základné preddrepové alebo predzápasnické cvičenia, chôdza po kolenách, po štyroch, kačáky, pavúčik. To ináč pavúk je perfektná vec, dosilnenie celého tela, rameno, pavúk dopredu, dozadu, pavúk dozadu, s vytačaním dopredu. Vlastne dieťa pri tom posiluje aj sa hrá. Ono to nevie, že posiluje aj stavebné telo, ono vôbec to nevie, lebo sa šalí. Potom dá sa aj po štyroch dopredu. Vedom takisto, treba dávať na to pozor, aby tak deti nechodili. Alebo tu, vlastne pri tom teraz. Takisto. Posilujú ramenný púd. Aj chrbtové svalstvo posiluje. To je ďalší cvik taký vhodný na posilovanie dopredu, dozadu. A to sa dá aj súťažiť, že to rýchlo prebehne po štyroch, alebo to takto prebehne. Ďalšie sú také zložité, ale deti to dokážu, kľúčiky si to voláme. Zápasne to treba, lebo tam sú páky na mnohých kľúče, ale pre tie deti, aby sa rozhýbali tie väzy, šlachy, čo tu majú, tak je ďalšia také dobré, aby držali rovnováhu. Prekladajú nohy, už mám plastiky, tak už sa mi ťažko robí. Tak, zvorajú do bremky sa majú. Tam na superinu párkrát trošku vytržiť. No, takže tak. Hop. A vlastne tým pádom menisky si rozsviečite všetko, lebo tí deti a tí futbalisti, oni to sú tvrdí a sú trénovaní. Takže tu a idete, hej sem. Vlastne